Inšpirujte sa útulným domčekom v Tekovských Lužanoch. Prišli sme sem práve v čase, keď to tu všetko rástlo, kvítlo a tá džungla nás privlákala. A vdýchnite novú dušu starým predmetom. Zbožňujem staré drevo, staré železo, proste veci, ktoré vyšli ľuďom spod rúk. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.